Daj pravú ruku vpred, daj pravú ruku vzad. Daj pravú ruku vpred a poriadne neotras. Tancuj šubi-dubi a zatoč sa. A takto zakývaj. Daj ľavú ruku vpred, daj ľavú ruku vzad. Daj ľavú ruku vpred a poriadne neotras. A tancuj šubi-dubi a zatoč sa. A takto zakývaj. Daj pravú nohu vpred, daj pravú nohu vzad. Daj pravú nohu vpred a poriadne neotras. A tancuj šubi-dubi a zatoč sa. A takto zakývaj. Daj ľavú nohu vpred, daj ľavú nohu vzad. Daj ľavú nohu vpred a poriadne neotras. A tancuj šubi-dubi a zatoč sa. A takto zakývaj. Daj celé telo vpred, daj celé telo vzad. Daj celé telo vpred a poriadne ním tras. A tancuj šubi-dubi a zatoč sa. A takto zakývaj.